Dom V je to, lebo je to dom vo Vajnoroch. Ale áno, môže to byť aj dom 5, ale je to môj prvý dom, ktorý som v zásade urobil. Čiže není 5, ale prvý, čiže mohol by to byť aj dom I. Celým spúšťačom tohto projektu bola záhrada po babke s pôvodnou morušou, figou, s takým malým vinohradom. Fantastická čarovná záhrada s pôvodným domom. Zadanie bolo v zásade víkendový dom, že v zásade je to chalupa. My sme to pretransformovali na také, že štvrndelkový dom, čiže väčšiu časť týždňa trávim tam ako doma. Ale v zásade je to taký letný dom, že v zásade celé leto trávia tam. Vedeli sme, že chceme dom na jednom podlaží, tak aby bol čo najväčší kontakt so záhradou, z každej miestnosti v podstate. A o 2 ulice ďalej, kde je centrum, v zásade Vajnor, je takýchto domov postavených desiatky. Len samozrejme pred 100 rokmi. A vedeli sme, že vlastne chceme postaviť to isté. Aj ten pôvodný dom mal takúto kresbu a nechceli sme tam stavať žiadnu inú hmotu, ktorá tam si myslíme, že nepatrí. Ten dom je stavaný z rozobratých stavieb, čiže z pôvodného domu, z pôvodnej stodoly a z pôvodnej garáže. A chýbalo nám, neviem koľko, 100 tehál, alebo možno 1000 tehál, ktoré nám doviezla nejaká suseda, alebo videla, že stávame zo starej tehly, tak sa zastavila, že či nechcel, lebo majú na záhrade staré tehly, tak nám doviezli vlastne staré tehly, čiže sa to zmiešalo z niekoľkých rôznych rozmerov, čo bolo veľmi akože teda ťažké to celé akože nejakým spôsobom vytratiť. Samotný interiér toho domu vlastne robí tá stavba. To je to najdôležitejšie, si myslím, že ten stavebný interiér je hotový. A potom do toho sú vlastne len utilitárne funkčné veci, že je tam vlastne vložený ten jeden celý objem, ktorý rieši kuchyňu, šatník a tak ďalej. A vlastne tú hornú celú pracovňu. A úžasné je, že vlastne ten interiér je naplnený tými užívateľmi. Všetky tieto staré domy, oni podkrovia v zásade nevyužívajú. My naopak to podkrovie otvárame do toho vnútorného priestoru. A zároveň tým, že ten dom je v zásade západne orientovaný, sme chceli dostať do niektorých priestorov, sme chceli dostať východné slnko, čo sa nám nejakou rezovou schémou a takými vkladanými stropmi podarilo do niektorých priestorov dostať. Voláme to, že sme do toho domu vložili ďalšie domy, ako keby. Asi najdôležitejšie pri rodinnom dome je tá zabývateľnosť. Že to nie je robené na fotku, ale že to je dom. To je asi najdôležitejšie. Tady, když se neostříhá trávník jeden týden, tak se vůbec nic nestane. Když to v některých těch zahradách, co jsme viděli, tak samozřejmě to vysílá negativní signál. Je tady spousta takových koutů, kam si můžu podle své nálady sednout. Já si myslím, že to, že se tady vrství čas, že to také jako nasedá, že ta zahrada, že ten dům je ukotvený. Že to je hrozně důležitý, že on tady nevypadá jako nějaký cizí element, ale prostě vrostl do toho prostoru a já si myslím, že tady v té zahradě se dá žít.